Tak dnes som vybral taký jeden veľmi jednoduchý, krátky príbeh, ale myslím si, že keď si ho spolu prečítame, na konci prídeme k takému zaujímavému záveru a sa v ňom nájdeme ako jednotlivci, ale aj ako zbor. Ale skôr, než začneme o tom príbehu rozprávať, tak mám takú otázku, Danko, ty si mi toto pripravil, ďakujem, takú otázku, že čo v tvojom živote bolo tým najlepším jedlom, ktoré si jedol? A ja si uvedomujem, že pre Slováka môže byť najlepšie jedlo niečo iné ako pre Ukrajincov, niečo iné ako pre niekoho z Kene, niečo iné v Maďarsku, niečo iné v Čechách, uvedomujem si to, alebo v Amerike, ale každý z nás zažil takú situáciu, mohli to byť niekedy obyčajné párky s horčicou a čerstvým chlebom, že ste boli mega hladní a ste zacítili tú vôňu a v tej chvíli to bolo to najlepšie jedlo na celom svete. Ale potom boli také situácie, že ste mali nejaký gurmánsky zážitok, že naozaj ste niekde boli v nejakej krajine, alebo niekto pre vás pripravil, či svadba, narodeniny, alebo nejaká reštaurácia, oslava, hocičo a mohli ste jesť také jedlo, že ste z toho, ako ja hovorím, predpažovali, že toto bola sila. A keď vám túto otázku ja položím, hneď sa viete tam späť do minulosti vrátiť a poviete, toto je to jedlo, to najlepšie jedlo v mojom živote. Keď ja som rozmýšľal o svojom najlepšom jedle alebo jedlách v živote, tak nechciac, stále som sa musel vrátiť do tej návštevy Izraela. Priznám sa vám, tam som nejedol ani jedno jedlo, že by mi nechutilo. Práve naopak, každé ráno a každý večer som sa tešil na raňajky aj na večeru. Proste to boli mega super chutné jedlá. Takže ak budete mať niekedy príležitosť, možnosť ísť na nejaký poznávací zájazd do Izraela, choďte, užite si to, majú naozaj veľmi, veľmi dobré jedlá. Ale preskočím teraz, ostaneme pri téme jedla dnes, ale preskočím k takejto téme. Či ste niekedy rozmýšľali o jedlách v Biblii? Pretože Pán Boh si používa jedlá v Biblii na to, aby formoval svoj ľud. Že sú v Biblii, v tom príbehu biblickom zopár veľmi dôležitých jedál. Napríklad, to prvé je hneď v Genesis 3, ktoré spôsobilo pád ľudstva a to všetko okolo nás, čo nefunguje, tie krachujúce manželstvá, prostredie, vzťahy a prekliatie, všetko smeruje k tomu prvému jedlu, keď Adam a Eva rebelovali, neposlúchali Boha a zobrali si to zakázané ovocie a ho zjedli. Ďalšie dôležité jedlo by sme našli v 2. Mojžišovej, keď Boh chce zachrániť Izrael, ktorý žije ako otroci žijú v Egypte a on im povie, aby si pripravili baránka bezchybného, jednoročného, posledné jedlo, ktoré budú jesť v Egypte. To je v 12. kapitole Exodusu, alebo 2. Mojžišovej. A oni si ho pripravia, zjedia ho a Pán Boh ich zázračne vyslobodzuje z Egypta a povie im jednu vec. Každý rok si pripravte vy, Židia, židovský národ, izraelský národ, baránka. Každý rok o takomto čase im prikáže. Aby ste si pripomenuli, že vás milujem. Aby ste si pripomenuli, že patríte mne, že som vás zachránil z otroctva egyptského a priviedol som vás k sebe, aby ste ma poznávali, moje meno sveta, aby ste poznali, aby ste ma uctievali, aby ste boli mojim národom, on tam dokonca píše, že kňažským kráľovským národom. Čiže on ich nezachránil len tak, on im hovorí, že keď budete patriť mne, vašou úlohou bude ľuďom okolo vás ukazovať národom, aký som úžasný Boh. Potom ďalšie jedlo dôležité, o ktorom sa píše v Biblii, je Žalm 23. Tam sa v 5. verši píše, že Pán Boh nám pripravuje stôl. Bohatý stôl. A viete, kto sedí pri tom stole okrem vás, keď ho Pán Boh pripravuje? Vy. Pán Boh chce s nami stolovať. A stolovanie v tej kultúre, a stolovanie v Biblii vždy znamená, nielen, že sa dobre najeme, ale že máme s tým človekom, s ktorým jeme vzťah. A keď Pán Boh hovorí, že vám pripravujem stôl, a on tam sedí s nami pri tom stole, a ten stôl je bohatý, on hovorí, chcem mať s vami vzťah. Chcem s vami stolovať. Potom ďalšie jedlo som si vypísal je z Izajaša z kapitoly 25, verš 6 hovorí, že v budúcnosti Pán Boh pripraví jednu úžasnú oslavu, jedno super
jedlo, ale nielen jedno jedlo, ale by som povedal banket, veľa chodov a tam budú tie najlepšie vína a tie najlepšie jedlá. A vieme, že on smeruje ku zjaveniu, keď hovorí o tej oslave, ktorá bude v nebi. Potom dôležité jedlo je, keď Pán Ježiš hovorí v Matúšovi v kapitoli 26, verš 26, že ustanovuje večeru Pánovu, že budete jesť môj chlieb a piť víno, moje telo, moja krv, hej, to je ten symbol, že som zomrel za vás. Na svojom tele som vyniesol na kríž vaše hriechy a dávam vám svoju spravodlivosť, svoju čistotu. Dávam vám večný život. A povedal, to, čo povedal Izraelcom, hovorí nám. A odteraz budete, vy, ktorí veríte vo mňa, budete pravidelne prijímať túto večeru Pánovu. Aby ste si pripomenuli, kto som, čo som pre vás urobil. Som zomrel, som stal z mŕtvych, som sa obetoval za vás. No a potom to posledné dôležité jedlo je v Zjavení 19, verš 9. To je tá svadba baránková na konci vekov, keď sa Boh vráti späť, keď sa zjednotí nebo so zemou, keď všetko bude obnovené, keď budeme skriesení z mŕtvych, vtedy bude svadba baránková. Super banket, oslava veľkolepá. A tam nás pozýva. Pozýva nás tam. Môžeš tam byť. Môžeš mať istotu, že tam budeš. Rozdáva pozvánky. Takže, prečo rozprávam o tých jedlách? Lebo ten príbeh, ktorý som dnes vybral, je vlastne o takom jednom jedle. Pán Ježiš veľmi rád jedol s ľuďmi, jedol s hriešnikmi. Lukáš 19 hovorí o tom, ako Zacheus, ten colník, uveril a urobí párty u seba doma a pozve Ježiša. Nemal s tým problém, išiel tam. Keď colník Matúš, učeník Ježiša Krista, uveril, takisto urobil v svojom dome oslavu, tam pozval tých colníkov a hriešnikov a pozval Pána Ježiša Krista. Ale niekedy Ježiša pozvali aj farizei a zákonníci. On to neodmietol a išiel tam. Náš príbeh sa odohrá práve vtedy, to môžeme ho nájsť v Lukášovi 14, ja som ho ohraničil takýmito veršami, ale celá tá kapitola 14, väčšina z nej je o tom, že Pána Ježiša Krista pozve nejaký zákonník, farizej k sebe na večeru a pozve aj zákonníkov a farizejov okolo seba. Takže je to taká väčšia večera, kde sedia okolo stolu nielen Ježiš a ten zákonník, ale aj ďalší zákonníci a farizei. A nepozvú ho len tak, oni majú nejaký svoj plán, aby ho na niečom nachytali, aby ho potom mohli nejakým spôsobom odsúdiť. A na tej večeri, keď spolu sedia, tak sa stane taká vec, že Ježiš s nimi stoluje, neodmieta ich, ale všíma si, ako sa správajú a dá im dve upozornenia. Veľmi dôležité upozornenie. To prvé im povie, viete čo, keď si vás všímam, ako sa správate zákonníci a farizei na oslavách, na svadbách, nepáči sa mi niečo a niečo vám poradíme. Vy si vyberáte tie najlepšie miesta. Skúste si nevyberať tie najlepšie miesta a tak ukážete, že ste pokorní. A naozaj buďte pokorní, lebo platí, že tí, čo sa povyšujú, tak Pán Boh nakoniec poníži. Chýba mi u vás pokora. Ale potom povie takú druhú zaujímavú vec, keď tam sedí a hovorí tomu, ktorý ho pozval, zákonníkovi a farizeovi. Hovorí, vieš čo, keď sa pozerám okolo seba, koho si pozval na túto večeru, je to veľmi taká homogénna skupina. Sú to sami zákonníci a farizejovia. Všetci sa na seba podobáte. Ste bohatí, ste vzdelaní, ste veľmi náboženskí, veľmi, veľmi homogénna skupina. Skús porozmýšľať, že by si niekedy pozval niekoho na večeru, nielen zo svojich priateľov, ale skús, hovorí Ježiš, pozvať niekoho, kto ti to nevie odplatiť. Skús niekoho pozvať, kto nie je rovnaký ako ty. A hovorí takúto vec. A budeš blahoslavený, budeš požehnaný, že ti nemajú čím odplatiť, lebo dostane sa ti odplaty pri skriesení spravodlivých. Čiže ich upozorňuje a hovorí, dávajte pozor, vy tam možno nebudete pri skriesení spravodlivých, na tej veľkej oslave. Lebo nie ste pokorní a rozmýšľate iba o sebe, skúste rozmýšľať, ako by rozmýšľal Pán Boh, že by pozval aj iných ľudí. A v tom sa ozve jeden farizej a povie takúto vec. Počul to jeden zo spolustolovníkov a povedal mu, požehnaný, blahoslavený, kto bude stolovať v Božom kráľovstve. Ježiš,
Ak tam niekto bude na 100%, budeme to my. Lebo my sme elita. My nielen sme z Abrahamovej línie, ale každú jednu minútu celého dňa rozmýšľame, ako dodržiavať zákon a tradíciu. A preto sme spravodliví. A preto budeme požehnaní. To, čo ty rozprávaš, my to neberieme. My tam určite budeme. A Pán Ježiš využil tú možnosť, aby im podal podobenstvo. A podobenstvo je krátky príbeh, ale má veľkú myšlienku. Takže pozrieme sa spolu na to podobenstvo. Známy príbeh, ale možno ste nikdy tak nerozmýšľali nad tým, ako sa dneska na ňo pozrieme. Ježiš mu hovorí tomu zákonníkovi alebo farizejovi. Jeden človek pripravil veľkú večeru a pozval mnohých. To nie je obyčajná večera. To je veľká večera. Keby som sa spýtal Reginy, keď má pri sebe anglickú Bibliu, aké tu máš slovo napísané na veľkú večeru, čo tam je napísané u teba? Feast. Že veľká oslava. A keby mala ešte iný anglický preklad, tam bolo, že veľkolepý banket. Nie je nejaká večera. Veľkolepý banket. A pozval mnohých. My dnes skočíme do Teska, do Kauflandu, do Billy, kúpime rýchlo niečo, niekoho pozveme na večeru, nakrájame, vyťahujeme čo z chladničky, citrón, zaléme vodou. Vieme to veľmi rýchlo pripraviť. Ale keď pozvete veľa ľudí a pripravíte veľkolepý banket, to nie je len tak. Tento človek musel byť bohatý človek, musel mať veľa sluhov a v tej dobe fungovalo to asi tak, že poslal sluhov a tí sluhovia išli a prišli a podali konkrétnym ľuďom, že ich pozýva tento zámožný muž na veľkolepý banket. Nikto neodmietol. Viete prečo? Lebo to bola mega akcia pre nich. V tom období, aká tam mohla byť zábava? Ale keď taký bohatý muž pripravil banket, bola tam dobrá hudba, dobré jedlo, zaujímaví ľudia, nikto by neodmietol. A dostali ste pozvánku a tá pozvánka, keby bola napísaná, by bolo napísané, že ťa pozývam na môj veľkolepý banket, ale nebol tam čas, iba miesto. Nebol tam dokonca ani deň napísaný. Lebo to trvalo, kým sa to pripravilo. Ale tí, ktorí boli pozvaní, vedeli. Som pozvaný. Čo si oblečiem? A už si bol, že pripravil a zavesil šaty a nevedeli sa dočkať, aká tam bude kapela, aké bude jedlo, čo myslíš, aké to bude, a kto tam bude? A bude tam on, a bude tam aj ona? A nevedeli sa dočkať. A potom prišlo druhé pozvanie a to druhé pozvanie bolo, keď bola večera pripravená. Hej. To mohlo byť prekvapenie štvrtok, piatok, alebo sobota, alebo nedeľa, o 5:00 nevedeli ste. Ale keď to prišlo, šaty boli pripravené, brada zastrhnutá, boli ste umytí, boli ste natešení, je to super čas. Ideme spolu ako rodina. Ale tu začína ten príbeh byť zaujímavý. Hop. Keď prišiel čas večere, banketu, oslavy, poslal svojho sluhu, aby oznámil pozvaným. Poďte, všetko je pripravené. Oblečte sa, upravte sa, môžete ísť. Oslava začína. No naraz sa všetci začali vyhovárať. Teraz tí farizei a zákonníci, keď to počúvajú, a v tom bol Ježiš perfektný rozprávač príbehov. Jeho príbeh nikdy nebol taký, že OK, že tam bolo niečo, čo vyrušilo tých poslucháčov. A keď to farizei a zákonníci počúvajú, tak si hovoria, jak vyhovárať? Nikto by sa nikdy nevyhováral, všetci by boli pripravení. To je absurdné, to je nezmysel, to je vtip, to sa nemôže stať. Hej. To sa nemôže stať v tej situácii. Ježiš hovorí, všetci sa začali vyhovárať, hneď má ich pozornosť totálne napnutú. Lebo to sa nemôže, že by sa niekto vyhovoril, veď všetci súhlasili s tým prvým pozvaním a hovorí, prvý mu povedal, kúpil som pole a musím si ho ísť pozrieť, tak ma ospravedlň. A farizei zákonníci, to čo je za blbosť? Ak si pôjdeš kúpiť pole, tak si ho ideš pozrieť, je tak? Kto si z vás kúpil byt len tak, ani sa nešiel pozrieť, alebo dom, alebo záhradu, alebo chatu, ideš sa pozrieť a napokon hlina, veď hlina počká, nie? Takáto oslava, nenechám si ju ujsť, veď to je vrchol našej spoločnosti v tej dobe. To je vtip, to by nikto nespravil, myslia si tí poslucháči. Ježiš pokračuje. Ďalší sa ináč vyhováral, hovorí, kúpil som si, čiže musí byť
lovatý, kúpil som si 5 párov volov, idem ich vyskúšať. Kto si kedy kúpil auto, kombajn, traktor, 5 párov volov, že by si ich nešiel pozrieť a vyskúšať? To je hlúpa, trapná výhovorka. Nikto by to nespravil. Si myslia tí poslucháči, keď to počúvajú. A ten ďalší, nemáme tu všetky výhovorky, lebo on poslal mnohých a všetci sa vyhovárajú, ale ukázal zo pár a všimnite si, tie prvé dve sú o majetku a tie ďalšie, ten tretí je o vzťahu. Ale tomu tretiemu vieme pochopiť. Ten ďalší, ten tretí sa vyhovára, vieš, oženil som sa, nemôžem ísť, žena ma nepustí. Toto si vieme predstaviť, nie? Ženatí chlapci, hej, že a mňa nezoberieš, Danko? Nie, to je iba pre chlapcov. Tak počkaj, moment, hej. Toto si vieme predstaviť. Ale farizei, keď to počuli, si hovorili, čo to je za blbosť? Lebo žena v tej spoločnosti bola niečo menej. Viete sa, ako zákonníci a farizei sa modlili? Pane, ja ti ďakujem, že nie som pohan alebo žena. Tak sa modlili zákonníci a farizei. Čiže aká žena ti povie, že nemôže zísť? Čo to je nezmysel? Že boli vyrušení z toho a si hovorili, toto je vtip, toto nemôže byť pravda. Keď sa sluha vrátil, oznámil to svojmu pánovi. A pán sa rozhneval. A právom sa rozhneval. Toľko úsilia, toľko námahy, toľko jedla, toľko štedrosti. A oni si povedia, že neprídu a rozhodol sa, že povie niečo svojmu sluhovi. Párty musí byť. Banket bude, aj keď neprídu. Oslavu nepresunieme a nezrušíme. A povie mu, vieš čo? Vyjdi rýchlo na cesty a do ulic mesta a priveď sem chudobných, mrzákov, slepých a chromých. Čo tým chce povedať? Lebo farizej, keď to počujete, čo si povedia? Tá prvá možnosť nemôže byť pravda, že by to odmietli. Ani toto nemôže byť pravda, že by to ten bohatý človek urobil, že pozve ľudí z ulice, ktorý by nikto nepozval, že pozve chudobných, mrzákov, slepých, chromých, takých outsiderov spoločnosti, to by nikto nespravil. A všimnite si to slovo, hej? Mesto je dôležité, o chvíľku uvidíte prečo, a priveď. Prečo nepovie pozvi, prečo povie priveď? Lebo títo ľudia nebudú chcieť ísť. Povedia, počkaj, ja nemôžem ísť. Ja to neviem, ako odplatiť. Ja nie som hoden, aby som tam bol. Tak mu povie pán sluhovi alebo sluhom, vieš čo, priveď ich. Oni sa budú, nie že vyhovárať, budú sa obraňovať, že nemôžu ísť, pretože nemajú mi ako odplatiť. Priveď ich. Mesto. Z ulic ľudia, outsideri. Ako by ste možno vy dnes niekoho pozvali, koho by ste normálne nepozvali. S kým proste nemusíte byť, nemáte vzťah. Možno niekoho, koho nikto nepozve, vášho kolektívu, z práce, alebo od susedov, alebo z vašich priateľov. Sluha povedal, pane, stalo sa, ako si povedal. Pobehali sme celé mesto a pozvali sme outsiderov, ktorý by nikto nepozval. Ale stále je ešte miesto. A ten pán si hovorí, lebo to je veľkolepá oslava. Ani jedno miesto neostane prázdne. Choď teraz, vieš kde? Choď mimo mesta. Choď na cesty a polné cestičky, ako ho stretneš. Prinúď ich. A keď tam bolo predtým slovo, priveď ich. A teraz prinúť ich. Viete, prečo prinúť? To je veľmi silné slovo, prinúť. Silnejšie ako priveď. Lebo títo ľudia nežijú v meste. Oni nepatria do mesta. A on vie, že budú hovoriť, viete čo, ja tam nepatrím. Zažili ste niekedy, že ste boli niekde pozvaní, že ste boli na nejakom mieste, na nejakej párty, na nejakom bankete, na nejakej oslave, v nejakej spoločnosti a cítili ste, že tam nepatríte. Ja som to zažil. Dankovi som hovoril. Raz pred viacerými rokmi, keď náš synček prvý Dotko bol maličký, jedna rodina nás pozvala na dovolenku. A zobrali nás do hotela, kde by my sme nešli, do toho hotela. Nebol to 5-hviezdičkový hotel, ale bol to veľmi pekný hotel. Viete čo, všetko tam krásne voňalo. Ešte aj záchody tam tak pekne voňali, že keď niekedy vojdem a cítim tú krásnu vôňu, hovorím, Miška, pamätáš? Veď to úplne vonia ako v tom hoteli, ale tu sa to vôňou chvália, tam to bolo samozrejme. Bolo tam výborné jedlo. Som sa, Danko, tak tešil na raňajky. Ľudská, vieš, ako som sa tešil na večeru. Bolo tam super krásne. Ale keď sme sedeli s mojou manželkou pri bazéne, sme si jednu vec uvedomili. My tu nepatríme. Toto nie je naša cenová kategória.
A on im hovorí, tým sluhom, prinúď ich, lebo ti budú hovoriť, ja nemôžem ísť do mesta a ja nemôžem ísť na oslavu banket bohatého človeka. Ja tam nepatrím. Nielen, že nemám čím odplatiť, ja tam nepatrím. Záverečný verš nášho príbehu. Lebo hovorím vám, hovorí Ježiš, že ani jeden z tých, čo boli pozvaní, neokúsi moju večeru. Keď to počuli farizei a zákonníci. Ten celý príbeh je smiešný, je neuveriteľný, je absurdný, nemôže sa stať. Ale pri tejto vete, keď to počujú tí farizei a zákonníci, si povedia, jasné, zaslúžia si to. Jak môžu povedať nie? Presne tak. Nikto tam nepôjde, kto bol pozvaný, bodka. Ale potom si niečo farizei uvedomia. Čo si neuvedomíme, keď ten verš len tak prečítame. Zrazu si uvedomia, a toto si uvedomíme aj my, že tento verš, táto veta, ktorú Ježiš povedal na konci príbehu, ona nepatrí do príbehu. Táto veta je aplikácia toho príbehu. A ak ste si všimli, celý ten príbeh bol vedený v tretej osobe jednotného a množného čísla. Jeden muž pozval nejakých, odmietli, pozval ďalších a Ježiš zrazu im hovorí, ja vám to ukážem, som to prepísal. Ja, prvá osoba, vám, druhá osoba, hovorím, že nikto z pozvaných neokusí koho večeru? Moju večeru. Čiže keď sa farizei nad tým zamysleli, zrazu sa uvedomili, že moment, počkaj, tu nehovorí už o večeri, ktorú ten bohatý človek pripravil, o tom bankete. Ježiš hovorí o nejakom svojom bankete a hovorí to nám, lebo hovorí, ja hovorím vám. A toto mení úplne celú situáciu. A zrazu si farizei uvedomia, že to hovorí im. Že oni tam nebudú. A tak keď si teraz celý ten príbeh rýchlo premelieme ešte raz, tak ten príbeh niečo hovorí im a niečo hovorí vám. Niečo hovorí mne, niečo hovorí tebe. Pozrite sa. Najprv je pozvanie. Boh v starom zákone pozýva izraelský národ na veľkú oslavu, na veľký banket. Robí to cez písateľov starého zákona, robí to cez prorokov. A oni vedia o tom bankete z Izajáša a z ďalších textov a oni prijímajú to pozvanie, to prvé pozvanie. Hovoria áno, super. Ale ako čas biblický, ten príbeh ide, je tam veľa výšok, aj pádov, aj zákrut a sklamaní a odmietaní a neposlušnosti voči Bohu. Tak potom prichádza tá druhá časť. Výhovorky. Chabé, trápne, smiešné výhovorky. To druhé pozvanie je Ježiš Kristus. V nejakom momente prichádza Boží syn. Boh Otec ho posiela ako pána a spasiteľa. Prichádza v nejakom konkrétnom čase a priestore. On je to druhé pozvanie a on hovorí, prichádza zo mnou Božie kráľovstvo, čiňte pokánie, verte v evanjelium, mňa poslal Otec, ja Otec sme jedno, prišiel som zomrieť za vaše hriechy, kto verí vo mňa má večný život. A na toto pozvanie už oni hovoria nie. Už ho odmietajú Ježiša, odmietajú jeho message, odmietajú všetko, čo rozpráva a na konci ho ukrižujú. A tak prichádza tretia časť toho príbehu a tá tretia časť je, môžeme to nazvať, jeden to nazval začlenenie. Zrazu Boh urobí takú vec, že pozýva a začleňuje na tú svoju oslavu. A on to myslel od začiatku, a v tomto príbehu to vidím ako postupnosť iných ľudí. Mesto, tých outsiderov aj na uliciach a mimo mesta. A tam sú dve skupiny ľudí. Tá prvá skupina ľudí sú Židia, ktorí boli pokorní, ktorí si uvedomovali svoju duchovnú nedostatočnosť, smäd a hlad a príjmu Ježiša ako svojho spasiteľa. Tá druhá skupina, to je to pole, to sú tie cestičky mimo mesta, to sme my pohania. To je to veľké poverenie. Choďte, čiňte mi učeníkov, krstite ich, vyučujte ich, nech zachovajú všetko, čo som prikázal. To je to začlenenie. Tam sme my pozvaní, ktorí sme nie z izraelského národa. A preto on používa slovo prinúť a priveď. Lebo my povieme, my tam nepatríme. Ja nie som židovského pôvodu, ja tam nepatrím. A nakoniec je vylúčenie.
A to sú Židia, ktorí odmietli Ježiša Krista, ktorí neprijajú to, čo hovorí, ktorí sa mu vysmievali, čo rozpráva, ktorí ho ponižovali a ktorí dodnes neveria. Farizei a zákonníci, ktorí tam sedeli, si uvedomili, ten príbeh je o nich a je veľmi osobný. A my dnes, keď tu sedíme, si musíme uvedomiť, že ten príbeh je aj o nás. Že nás Pán Boh pozýva. A ako oni boli vylúčení a pochopili cez Ježišove slova a ďalšie príbehy, že nestačí, keď si z Abrahamovej línie. Nestačí, keď chodíš do synagógy. Nestačí, keď vieš veľkú časť Biblie naspamäť. Nestačí, keď dodržiavaš zákony a prikázania. Potrebuješ uveriť v Ježiša Krista. Tak aj nám sa to môže stať. Nestačí, že si z kresťanskej rodiny. Nestačí, že stojíš na pleciach svojich starých rodičov. Nestačí, že chodíš v nedeľu do nejakého zhromaždenia. Nestačí, že poznáš trošku Bibliu. Ale je to o tom, že čo spravím s Ježišom Kristom. Milujem ho, prijal som ho, patrí mu, dal som mu svoje hriechy, prijal som jeho pozvanie. O tom to je.